Rasťo, tak povedz nám, ako sa ti podarilo tento mesiac byť maklérom mesiaca? Pretože, ale ešte ťa poprosím ešte predtým, rýchlo hovor, lebo začína pršať, aby sme nezmokli. Tak nebolo to jednoduché, samozrejme je za tým tvrdá práca. Presadiť sa v konkurencii toľkých Petrov v kancelárii je veľmi náročné a ja dúfam, že sa mi podarí toto víťazstvo obhájiť aj budúci mesiac, čo je oveľa ťažšie ako vyhrať. No, ja prezradím, že tento mesiac, čiže mesiac jún, to bude veľmi brutálny útok od ďalšieho Petra, takže môžete sa tešiť. No ale zase sme sa nevyhli Petrom, prečo? Tak môj syn sa volá tiež Peter, takže to víťazstvo venujem jemu a tým pádom je zase Peter víťaz. Tak krásne. ale... Dobre, Rasťo, gratulujem a veľa ďalších víťazstiev prajem. Ahojte. Ahoj. No počúvaj, čo chceš povedať? Ja čo sa chceš opýtať teda? Neviem.